posledný zápas na turnaji dneska nás proti Saintsu. 15 hodín 48 minút reálneho číslu a žijeme žltočierny, žijeme! Poď! Ešte matučko. Ne, opačne. Ešte, Juri, ešte! Dajmo dobrý štart. Ešte! Prebieha druhá minúta stretnutia 0-0. Poď! Škoda. Necítila, škoda. Poď, príjem. Poď, náhňaj. To je ono, Meťu, poď! Pretlať sa, poď ešte! Dobre, žltý! Zober, žltý, nevidíš rozhodcu! Ešte, bum! Jaj! Presnejšia, Meťu. Ešte
Opsad. Gledamo sa šeste minute sretnuti na 0-0. Ešte! To je ono! Roh, priprav si ho! Dobrá! Ďalší roh. Prebeha cez 7 minúte. Ďalší roh za stavu 0-0. Jaj, veľmi zle. Špic. Poď, Juro. Ježiš. Rozhodca ukazuje, pozri, čo rozhodca ukazuje, žltý. Bum. Dobre. Dobre, škoda, dobrá myšlenka. Brankár. Dobrá, Ďury, výborná ešte! Výborná, Juraj! Ja on dával cesto, on to počítal s ním, že ide Šumák. Ešte! Jaj, dobrá! Brankár! Výborné, škoda. Ešte! Tam nás vyšachovali v 9. minúte. 0-1. Škoda. Hraň ďalej, nevadí, hraň ďalej! 10. minúte, prehrávame 0-1. Ne, škoda. Prvý gol Center City, hráč číslo 3, Chovod Benjamín. Thank you.
može. Ešte, ešte, ešte! Na ďalší zápas sa pripraví FC Milozlaté Moravce, Eška Novohrad Učenec. Výborné. Už. A poď. Rozhodnite to. Se moc ste nahrávali. Výborné, Meťu, poď. Ešte, Meťu. Ešte. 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 Pomáhaj, pomáhaj! 12. minúta prebieha, 0-1. Ešte! Už! Vypáš, výborné! Prebehce 13. minúte stretnutia, 0-1. Sa neponúkajme. Do otvára ho teraz. Dobre, zápiskáme, žltý, kopeme, žltý. Kto zostáva? Na posledný zápas sa pripraví FC Milozlaté Moravce, Eška Novohrad Učenec. Doražaj! Doražaj! Ešte, ešte, ešte! Áno! Pam, pam! Výborne, Juraj! 1-1, 14. minúta. A žijeme po Doník, Doník! Vyrovnávajúci gól Interu Bratislava sedel hráč číslo 13 Nikolas Čiprič Juraj. Minúta 0-5 do konca. 1-1. Dobre, Alex. Poď. Poď, ešte. Bum! Doražaj! Poď,
12 sekúnd, príprav si. 9 sekúnd. Predĺž, ešte, ešte. Výstrel, výstrel, výstrel. Výstrel. Dobre. 1-1 konečne.